Vítajte na farme Petrov Majer. Moje meno je Peter Bogár a venujem sa chovu kôz a výrobkov z kozieho mlieka. Ako vidíte, nachádzame sa na farme, kde sú dva druhy kôz. Biele za mnou sú sánske kozy, ktoré sa vyznačujú veľmi vysokou užitkovosťou, veľmi kvalitným mliekom a sú vhodné na celoročný chov, to znamená celoročnú produkciu mlieka. A hnedé naľavo odo mňa sú anglonúbijské, ktoré sa vyznačujú tým, že ich mlieko sa veľmi podobá kravskému chuťovo, s veľmi vysokým obsahom tuku, ale sú vhodné iba na sezonálny chov, to znamená, že od nejakého februára do konca októbra. Chovu kôz sa venujem zhruba 10 rokov. Začalo to tým, že môj syn mal zdravotné problémy a potrebovali sme mu pomôcť posilniť jeho imunitu. Kamarát mi poradil, že kozie mlieko je najlepšie na to, aby sme proste pomohli tomu chlapčekovi, aby bol zdravý. Takže som si kúpil jednu kozu, potom dve, potom tri, potom som si povedal, že keď už mám 3 kozy, tak začnem niečo vyrábať. Tak som si na internete našiel nejaký recept na syr. Ten som potom rozdal, každý mi hovorí, aký dobrý, správ mi ešte. Potom z toho vzniklo to, že už tých kôz bolo málo a keď som už vstával ráno o 6, aby som nakrmil 3 kozy, tak som si povedal, že budem mať 5, 6, 7, 8 a takto pomaličky sa to nejakým spôsobom vyvinulo. Dnes ich je zhruba 35 s tým, že medzičasom som stihol aj postaviť schválenú mliekáreň európskeho štandardu, to znamená, že som schopný vyvážať do celej Európskej únie. Vyrábame zhruba 20 druhov rôznych produktov, čisto kozích, s tým, že ten sortiment sa postupne rozširuje. Pre mňa je najdôležitejší welfare pre zvieratá, to znamená, aby sa cítili komfortne. Vždycky musia mať suchú podstielku, nemôžu byť na slnku. Vodu im napríklad v zime dohrievam, takže dostávajú vlažnú vodu. Čo sa týka chovu kôz, pristupujeme k tomu tak, že používame GMO-free soju. Kupujeme všetky krmivá, nemáme možnosti dopestovať, lebo nemáme tuto v okolí Senca voľnú ornú pôdu. Takže kupujeme vlastne lucernové seno, horské lučné seno. Ja som si sám navrhol zloženie jadrovej zmesi, teda neobsahuje antibiotika a rôzne rastové stimulátory. Vítajte na našej farme, kde chováme naše zvieratá. Celý život sa zaujímam o chov zvierat, ktoré som sa potom akože rozhodol chovať aj vo väčšom, keďže aj známi prejavili záujem o moje produkty. Asi pred 15 rokmi sme sa rozhodli kúpiť tieto budovy hospodárske a začali sme s chovom. Začiatky boli ťažké, no, teraz to tiež není moc jednoduché, ľahké, ale snažíme sa. Na našej farme chováme kurence, králiky a ovce. Stáda zvierat sú v menšom počte, aby sme im umožnili dosť veľký priestor na pohyb, aj aby mali dobré podmienky. Kurence sa chovajú voľne v takých oddelených výbehoch na slamenej podstielke turnusovým spôsobom a ovce sú celoročne vonku. V podstate udržujú okolie týchto hospodárskych budov spásaním trávy a králiky sa chovajú tiež v menších počtoch. Nepoužívam treba soju, nejaké rastové hormóny alebo také. Hlavnú časť krmiva tvorí moje vlastné krmivo, kde obsievam 5 až 7 hektárov pôdy, čiže dorábam si svoju pšenicu, jačmeň a ovoz. Pšenica ide pre kurence a jačmeň, ovoz ide pre králiky a ovce. Takže vás vítame na Mangalica farme, Pavlov dvor. Volám sa Jozef Kajan. Vlastne celá táto farma je moja srdcová záležitosť a je to rodinná farma. Farma vznikla pred približne 10 rokmi. Začali sme chovať tieto mangalice. No a postupom času sa to nejak takto
rozrástlo. Teraz vlastne už je to nosnou časťou nášho podnikania. Snažíme sa vyrábať špičkové produkty bez pridania konzervantov a kadečoho. A vlastne aj ten chov je čistý. Na našej farme sa prioritne venujeme chovu mangalíc. Máme asi 400 kusov. Okrem toho máme ešte 100 kusov hovädzieho dobytka, kde chováme aj vodné buvoly, napríklad chováme plemeno Wagyu, to je najdrahšie stejkové plemeno na svete. Chováme aj maďarský stepný dobytok, aj slovenský strakatý. Na našej farme sa nachádza aj bytúnok a mäsovýroba, a kde vlastne spracovávame bezstresovo. Naše zvieratá sú chované klasickým spôsobom na slame, čo v bežných priemyselných chovoch už slama sa nepoužíva. V podstate sú v otvorených vetraných stajniach. Krásnice sú vo výbehoch pod holým nebom. Keď idú von, žijú šťastným životom.